Júl sa už tradične v našom meste neodmysliteľne spája s prestížnymi majstrovskými interpretačnými kurzami Scholarvensis. Do Dolného Kubína tak opäť zavítali umelci nielen zo Slovenska, ale aj z Izraela, Nemecka, Maďarska či Poľska. My sme v roku 1997-98 začali spoluprácu s pánom Kopelmanom, tým, že sme začali organizovať také tvorivé dielne v rámci hudobnej školy. Potom pribudla k tomu tá medzinárodná súťaž, kde vlastne sme mali možnosť sa kontaktovať s ďalšími rôznymi pedagógmi a postupne takým prirodzeným procesom vlastne sme došli k tomu, že by bolo dobré zorganizovať takéto niečo pre študentov ako zase ďalšiu z foriem ich vzdelávania. Vo svete je to bežné, že študenti počas prázdnin chodia k veľkým osobnostiam a u nich absolvujú niekoľkodňové kurzy, ktoré potom vlastne si môžu dať aj do toho svojho životopisu, že je to taká nejaká vizitka toho ich umeleckého rastu ďalšieho. Do nášho mesta sa prišlo vo svojom odbore zdokonali takmer 60 hudobníkov a spevákov. Študentov si pod patronát zobrali renomovaní európski pedagógovia, pričom záver každého dňa sa niesol v znamení koncertu. Umenie v ich podaní si mohla vychutnať aj široká verejnosť. Tie koncerty majú už tiež také tradičné termíny. Začíname vždy na tretí deň koncertom pedagogov a vlastne od nedele každý deň majú možnosť študenti vystupovať vždy o 5. na koncerte, na ktorom si môžu odskúšať to, čo počas tých vyučovacích hodín vlastne s profesormi naštudovali. Cieľom týchto koncertov je, aby si účastníci obohrali repertoár, tie skladby, ktoré mali pripravené, aby mohli pred publikom zaznieť. No a zároveň sa vyberajú aj účastníci, ktorí v tom finálnom koncerte v Bratislave zahrajú potom. My máme vždy veľmi dosť vysokú kvalitu, každý rok. Máme velikánske množstvo účastníkov, vyše 50. Každý deň ukazujú vynikajúce majstrovstvo tí mladí adepti naši. Takže ja som osobne veľmi som spokojný. Máme tu aj mladých ľudí, ktorí sa chystajú len na dráhu spevácku v rámci konzervatória. Máme tu aj študentov vysokých škôl, máme tu aj hotových spevákov, ktorí už pracujú v divadlách a chcú si pracovať na svojich operných postavách, na výraze, na charaktere. Čiže ja som rada, že mám možnosť pracovať na rôznych s rôznymi typmi študentov, či už sú to mladší ľudia alebo starší ľudia. Mám možnosť pracovať s výnimočným a výborným korepetitorom, pánom Robertom Pechancom, s ktorým sa skvelo doplňame. A tak by som to zhodnotila, že vlastne každým rokom sa tu stretávam s inou škálou študentov a je to veľmi také zmysluplné a také rôznorodé a také šťavnaté, by som povedala tým pádom. Ostatný ročník medzinárodných kurzov bol navyše niečím špeciálny. Premiérovo so sebou priniesol nový odbor, ktorým bola hra na organe. Hlavne teda kvôli tomu, že máme ten nový nástroj v sále, tak vlastne kvôli tomuto sme rozšírili majstrovské kurzy aj o organ ako hudobný nástroj. Mali sme vynikajúce podmienky, pretože mali sme k dispozícii nielen na vyučovanie, ale aj cvičné pre týchto organistov, takže akože vlastne je to taká novinka prvýkrát, že sa proste aj organisti zapojili do tohto hudobného sveta. Je to vynikajúce, urobili sme práve teraz tento malý koncert všetkých účastníkov a myslím si, že do budúcna taktiež bude možné naďalej spolupracovať, takže vynikajúco. A výborne sa tu myslím všetci cítia, nielen ja, tak potom sa aj vynikajúco hrá. Hra na organe však nebola jedinou novinkou v rámci 17. ročníka uznávaných majstrovských kurzov. Ďalšia novinka, ktorú organizátori priniesli, pomohla mnohým účastníkom kurzov.
Pre tých frekventantov kurzov sme zabezpečili aj psychologičku, ktorá s nimi pracuje na takom tom odburávaní tej takej tradičnej trémy, s ktorou sa potýka vlastne väčšina tých umelcov. Takže to je novum. Mali sme troška také obavy, že ako za kým sa to zaujímavé stretne, ale sme nadšení. Teda využíva sa to hojne, takže myslím si, že to bude sa nový výprvok, ktorý sa stane tradičným na našich kurzoch. V rámci tých medzinárodných súťaží, ktoré robíme v Dolnom Kubíne, tým najlepším poskytujeme štipendium, takže máme teraz možnosť, myslím, so 4 alebo 5 tými najlepšími účastníkmi tých súťaží sa stretnúť vlastne tu. 17. ročník medzinárodných majstrovských kurzov Schola Arvensis vyvrcholil záverečným koncertom v Bratislave, na ktorom sa predviedli najlepší účastníci, ktorých vybralo kolégium profesorov.